Milí priatelia, dnes máme mnoho možností, ako komunikovať globálne. V dnešnom videu vám ukážem, ako nainštalovať aplikáciu, ktorá vám pomôže posielať správy cudzincom, aj keď nepoznáte ich jazyk. Teraz vám ukážem, aké pohodlné je komunikovať s mojimi zahraničnými priateľmi po nainštalovaní aplikácie Gboard. Predpokladajme, že chcem poslať správu môjmu zahraničnému priateľovi cez WhatsApp. Po kliknutí na pole pre zadanie správy sa klávesnica objaví takto. Potom kliknem na 3 bodky a vyberiem ikonu Google Translate. V tomto bode má klávesnica na mojom telefóne nasledujúce funkcie. Prvá časť je pre nastavenie jazyka pre preklad. Na ľavej strane je možnosť vybrať jazyk pre zadanie mojej správy. Na pravej strane je možnosť vybrať jazyk pre preklad pre môjho priateľa. Po druhé, je tu ďalšie pole, kde môžem napísať správu v mojom jazyku. Keď napíšem správu v mojom jazyku, okamžite sa preloží do jazyka môjho priateľa. Potom, ak kliknem na tlačidlo so šípkou, správa sa odošle môjmu priateľovi. Môžem tiež zapnúť mikrofón a hovoriť pre preklad. Ak má môj priateľ nainštalovaný Gboard ako ja, keď mi pošle správu, preloží sa do môjho jazyka, aby som jej rozumel. Je to úžasné? Milí priatelia, práve teraz som to ukázal na telefóne s Androidom a teraz to ukážem na iPhone, aby ste to videli. Najprv vyberiem priateľa, ktorému chcem poslať správu. Potom kliknem na ikonu globusu a podržím kláves. Potom vyberiem klávesnicu Gboard. Ďalej kliknem na ikonu Google Translate a potom vyberiem jazyk pre preklad. Po napísaní správy kliknem na tlačidlo preložiť a potom kliknem na tlačidlo so šípkou, aby som správu odoslal. Ak chcem poslať ďalšiu správu, zatvorím starú správu a pokračujem v písaní. Milí priatelia, teraz vás prevediem inštaláciou Gboardu nasledovne. Najprv vás prevediem, ako ho nainštalovať na telefón s Androidom. Prejdete do CH Play, vyhľadáte aplikáciu Gboard a stiahnete ju. Po stiahnutí ju nainštalujete a po dokončení inštalácie otvoríte aplikáciu a nastavíte ju podľa nasledujúcich krokov. Po nastavení ho môžete používať. Napríklad otvoríte WhatsApp, aby ste napísali cudzincom. Najprv kliknete na textové pole, aby sa zobrazila klávesnica. Potom, keď sa kliknete na 3 bodky a vyberiete ikonu Google Translate. Ďalej vyberiete svoj jazyk a jazyk vášho priateľa. Teraz môžete písať vo svojom jazyku a posielať preložené správy svojim priateľom. Milí priatelia, ak používate iPhone, môžete nainštalovať Gboard nasledovne. Prejdete do App Store, potom vyhľadáte Gboard. Ďalej stiahnete aplikáciu Gboard do svojho telefónu. Po stiahnutí otvorte aplikáciu a nastavte ju podľa nasledujúcich krokov. Takže inštalácia Gboard bola dokončená. Teraz môžete písať cudzincom cez aplikáciu Gboard na vašom telefóne. Môžete posielať správy svojim priateľom cez Facebook, WhatsApp, Telegram, Zalo alebo akýkoľvek iný nástroj na posielanie správ.